Naši futbalisti dávajú svojim súperom v tretej líge jasný signál. Po Dunajskej Strede porazili rezervu Zlatých Moraviec a v tabulke postúpili z 11. na 10. miesto. To, že v tretej lige nie sme len do počtu, ukázal už v tretej minúte Mrocek, ktorého nebezpečný pokus len z námahou vytlačil brankár hostí na roh. Úvod stretnutia patril nám a Olejovi. Ten dal prvýkrát o sebe vedieť ekvilibristickými nožničkami, po ktorých sme sa dostali do vedenia. Od 13. minúty vyhrávali zverenci trénera Slováka 1-0 a svoj výborný vstup do stretnutia počiarkli o 9 minút neskôr, keď muž zápasu Olej zvyšoval na 2-0. O zdramatizovanie stretnutia sa mohol postarať Rumanko, jeho strele však chýbali 2P, presnosť a prudkosť. Zhruba 300 divákov vystrašil pichňou faul, ocenený len žltou kartou a po zmene stran aj Dasilvová jedovka z vnútra 16. V druhom dejstve sa naši futbalisti snažili byť opatrní, čo sa nedá povedať o hostujúcom brankárovi, ktorého hrúbka nebola len s prispením pani Šťastený potrestaná. Zlatomoravčanov od prehry nezachránil ani kontaktný gól milovníka všetkých komentátorov Pepeho Gilavogiho, pretože v posledných minútach stretnutia boli hostia smerom dopredu sterilní a naše horse zdobila pozorná obrana. Dobrý vstup do tretej ligy sme v sobotu počiarkli víťazstvom 2-1. Spokojnosť vládne s výsledkom, vládne s tromi bodmi. No, s predvedenou hrou nemôžeme byť spokojní, lebo produkovali sme možno dobrý fotbal v prvých 30 minút, respektíve možno prvý polčas, ale potom super trošku zmenil taktiku, viac sa vyťahol, čo nám robil dosť veľké problémy. Najmä v druhom počase sa to odzrkadlilo, nevyhrali sme osobné súboje v strede pola, zlé prihrávky smerom dopredu, trošku sme mali smolu, možno že v druhom počase v zakončení, ale ako hovorím, no, prvý počas sme celkom dobre zvládli. Rezerva prvoligistu vyrukovala do stretnutia s taktikou, ktorú tréner Slovák nečakal. Hrali vlastne v tej defenzívnej činnosti na 5 obrancov, ako keby prišli viac brániť, trošku sa ťahli, čo nám viac vyhovovalo, dali nám priestoru, takže tým ma trošku prekvapili, myslel som, že budú viac ofenzívnejší. Potom kvázi už hrali, hovorím od toho druhého golu, to, čo sme od nich očakávali, boli nepríjemní, hlavne ofenzíve v tých krídelných priestoroch, tam sa vedeli jeden na jedného presadiť, takže toto sme očakávali. Najbližšie čaká na našich hráčov najvyššia prekážka v podobe lídra z Komárna. Tak musíme sa na ňu zodpovedne pripraviť. Komárno, ťažký súper, ale neskladáme zbranie dopredu. V týždni musíme dobre zamakať v tréningovom procese a verím, že potrápime ich. S Bánovcami a s treťou ligou sa postupne zoznamuje petica nových hráčov v našej kabíne. Tréner Slovák je z ich výkonný spokojný. Tak myslím, že veľmi dobre sa ukazujú obidvaja obrancovia, či už Rado Halas alebo Jakub Kastelovič, tí sú myslím, že výraznými posilami. Mladý Ser Parzenovič, myslím, že bude prínosom, asi potrebuje trošku aj nejaký čas na zotavenie a ostatní ešte dostanú príležitosť. Po dvoch víťazstvách treba zostať nohami na zemi, do konca ročníka je ešte ďaleko, v hre je 48 bodov.